Už tento týždeň začína na letisku Poprata 3 čártrová letná sezóna, a to prvým letom do Turecka. Tieto lety budú v týždni pokračovať celé leto. Nasledujúci týždeň po tejto prvej prevádzke do Turecka nasleduje Bulharsko, ktoré bude taktiež premávať na pravidelnej báze. Počet čártrových letov oproti minulému roku stúpol, a to až 5-násobne. A bude týchto letov minimálne 50 a samozrejme pracuje letisko na tom, aby tých čártrov bolo ešte viacej. Z pravidelných liniek naďalej pokračuje Londýn, ktorý aktuálne premáva trikrát do týždňa, a to pondelky, stredy a piatky. Letisko pravidelne a aktívne pracuje na tom, aby táto frekvencia zostala. Samozrejme závisí to aj od počtu cestujúcich, ako sa jednotlivé letecké a letové dni vyvíjajú, tak uvidíme, ako sa nám to podarí ďalej. Čakanie na lety si môžete spríjemniť aj pri dobrej kávičke. Pribudli nám ďalšie dve kaviárne s vlastnou aerokávou. Doposiaľ sme mali jednu letiskovú kaviareň. Od tejto chvíle máme tri letiskové kaviárne. Pred odletom na dovolenku je možné parkovanie priamo pred terminálom. Najmenší sa môžu zabaviť v detskom kútiku a čaká ich aj malé prekvapenie. Každý let sa bude niesť v znamení tematických dní. Veľmi verím, že sa všetky služby, ktoré sme na letisku zatraktívnili, zaviedli úplne nové, že sa našim cestujúcim, dospelým a aj našim najmenším cestujúcim budú páčiť, potešia ich a budú naše letisko na svoju dovolenku využívať. Už za pár dní si môžete letnú sezónu na letisku užiť aj bez lietania, a to na podujatí Aeromoto Weekend. Práve v týchto dňoch si Popračania môžu nájsť vo svojich schránkach obálku spolu s letákom a s programom Aerovíkendu spolu s listom, v ktorom, pokiaľ sa zapoja, môžu nájsť súťaž o atraktívne ceny, ktoré na Aerovíkende môžu vyhrať. A verím, že naše pozvanie príjmete a veľmi sa na letisko na vás tešíme. Súčasťou Aeromoto Weekendu budú aj popradské modelárske dni, na ktorých sa stretáva viac ako stovka domácich a zahraničných modelárov, a po dvojročnej prestávke predvedú opäť niekoľko stoviek modelov. Budeme mať pripravené na pozemné jazdenie RC modely kamionov s návesmi, rôzne hasičské autá, stavebné stroje, bude pripravená kopa hliny, kde budú RC bagristi bagrovať, kde bude pripravená tiež zložitá terénna dráha pre modely expedičných aut, a tiež plánujeme postaviť bazén, kde bude napustená voda pre modely lodí. Zábava čaká aj na deti. Pre tých budeme mať pripravené samozrejme nejaké tie modely na vyskúšanie, aby si mohli skúsiť riadiť modelový kamión. Máme pripravené tzv. Expedičné auta, to znamená tie terénne Land Rovery rôzne. Bude pre nich pripravená taká zóna, kde si budú môcť deti vyskúšať, ako sa to riadi, taký naozajstný model. Letná sezóna na letisku Poprad Tatry tak prináša niekoľko noviniek nielen pre tých, ktorí sa rozhodli cestovať do rôznych destinácií, ale aj pre tých, ktorí sa v rámci popradského kultúrneho leta rozhodnú navštíviť 24. a 25. júna Aeromoto Weekend.